S poškodenými dopravnými značkami zápasí každé mesto. Nejde však o banalitu, len v Poprade ich nájdete najmenej 20. Demolácia na rôzny spôsob tak môže páchateľom spôsobiť ťažkosti. Partia si kráča v noci s krčmi a zbadá preliesku. Nasleduje rozcvička, veľakrát test dohybnosti, až kým príde zistenie, že šlo o dopravnú značku. Za takýto prístup však môže hroziť basa. Najčastejšie sa stretávame s prípadmi vandalizmu, kedy dochádza k poškodeniu dopravných značiek. Menej prípadov evidujeme, čo sa týka krádeže. Ak sa jedná o príkazovú alebo zakazovú značku, tak sa môžu dopustiť trestného činu, za čo im môže byť uložený trest odňatia slobody od 1 až do 5 rokov. Policajti upozorňujú, že páchatelia často ani netušia, čoho sa dopúšťajú. Faktom ale je, že takéto prípady sa nestávajú nechtiac, obzvlášť nie za volantom. Aj vtedy môže zaúradovať občan a poškodenie okamžite nahlásiť. Už či dopravný inšpektorát alebo odbor výstavby vedia, ako sú cesty rozdelené, čiže chodia k nám už čisto len podnety, čo sa týka mestských komunikácií. Občania veľmi asi nerozlišujú alebo nevedia, ako sú cesty rozdelené v meste Poprad, tak cez ten City Monitor môžu prísť aj podnety, ktoré sa netýkajú priamo správy mestských komunikácií, ale mohli by sa týkať slovenskej správy ciest. Policajtom veľakrát dopomáha tiež kamerový systém, kedy je oveľa ľahšie dopátrať sa k páchateľovi. Výmena poškodeného značenia však nie je žiadna lacná záležitosť. Aj na základe kamerového systému boli zistené takéto poškodenia a boli aj zadržaní páchatelia priamo na mieste. Samotné vyčíslenie škody posúvame na správu mestských komunikácií a na základe toho od výšky škody sa odvíja aj či sa jedná o priestupok alebo trestný čin. Keď ide o významné značky, ktoré sú podstatné pri premávke, dopravnej premávke, čiže o tie príkazové, zakazové značky, snažíme sa to riešiť okamžite. Záleží aj od toho, že či tú značku máme skladom, alebo ju treba objednať. Čiže nečakáme na to, že kým sa nazberá nejaký určitý balík značiek. Poďme, snažíme sa reagovať okamžite. Ak sa teraz stretnete s poškodeným značením aj na odľahlejších miestach, s podnetom príliš dlho neváhajte. Napríklad v Prievidzi je za to údajne aj odmena.